Bude na druhej strane. Je tam? Iba odpadky. Iba prázdna igeliska. Tak urobíme aspoň zber. Zoberieme sa z vrchu. Tradičná, ani to tu nemám. Nemám to tu. Strata signálu družic, to je najlepšie. Nemáme signál. Nemáme, nie je to vraj presne zamerané. Máme len taký textový trošku pokec, že kde by to malo byť? most, drevo, skaly, voda. Most, drevo, Pod skaly, mostom voda. som našiel jednu igelitku prázdnu. Ale nepozeral som ten most celý, neprovašoval som ho. Ale most môže byť aj henten, vieš, skaly, voda. Ale most, drevo, skaly, voda. Hovorím, tu je naložený kameň. A kde som videl tu? Tu je naložené. Kde som videl? Nenapadlo ma ich zabrať. A to je naložené, že to nemá sa odskočiť. Ja si hovorím. Ja som mi myslel, že niekde podopiera ten most. Ja tam malo hodené, vieš, Pávi, nič. Musí to niekto vyskúčiť. Na moc. To. Je, no ty slabý nepíše. Potom to vyberieme. Zapalovať. Zapalovať, tímujúci agarky. Kalendárik, ale trošku starý. Perečko. Wow, fixka. Štamprliček. To je podstatné. To je užitočné. To je jasný pokladaj. Magic card. Musím také drobnosti, ktoré sa... Živé svetlo, to je viem, kto tam dal. Čunátko. Rovnáka. Žetom do vozíka. Nejaká kravina z kindervajca. To je celkom vydarené. Lišáčik. To máš zaslúžiť, lebo tú igelitku som tam videl. Tá možno pôvodne patrila k tomu. September 2006. Ale veľmi kabin. No však to je také, vieš, toto je amatér, on v podstate nič nenašiel. GPS ukazovalo úplné blbosti, samozrejme. Ozaj GPS už doma. To si ho niekde položil. Poklad, ozaj.